Kedysi si to bývalo jasné. Politik bol služobník ľudu. Mal pracovať pre nás, zastupovať nás, počúvať nás. Ale dnes sa to obratilo. My pracujeme pre nich. My ich platíme. My trpíme ich rozhodnutia. A niekedy sa ti chce až zakričať. Haló, nezabudli ste, že nie ste tu králi? Ale nie. Oni si žijú vo svojich svetoch. S autami, ochránkou, premiami. Rečnia o národe a netušia, čo je kilo chleba. A zatiaľ my dávame deťom menej, aby sme zaplatili energie. My stojíme v radoch, my riešime papierovačky. My znášame ich omyly. A keď sa ozveš, si problém, rebel, hejter. Lebo vraj máš držať hubu a krok. A toto je tvoja krajina, tvoje peniaze, tvoje zákony. Nie si im nič dlžný, oni sú dlžní nám. A príde deň voleb, nezabudni, že oni tam nie sú sami od seba. Dali sme im dôveru a môžeme im ju aj vziať. Nie sme ovce, sme ľudia s hlasom, s právom a s pamäťou.